Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Či sa nám to páči alebo nie, súčasťou zdravotnej starostlivosti je aj paliatívna starostlivosť, ktorá prichádza v posledných mesiacoch, ale niekedy aj v posledných rokoch života. Tieto služby sú na Slovensku veľmi žiadané, ale nie je ich dostatok. Je ich naopak málo. O paliatívnej starostlivosti a o tom, ako to u nás na Slovensku s ňou vyzerá, sa dnes budeme rozprávať s ženou, ktorá v týchto službách pracuje a každý deň sa o týchto pacientov stará, s Natáliou Scharingerovou, ktorá je sestričkou v Bratislavskom hospici a dlho pracovala ako sestra na paliatívnom oddelení v Národnom onkologickom ústave. Ja ťa u nás vítam, budem ti tykať, ja to aj poviem, pretože Natália je moja dá sa povedať, dlhoročná kamarátka. Poznáme sa dlhé roky a ja hneď na začiatok možno spomením jednu takú príhodu, ako sme sa my dve zoznámili. Mňa totiž to zaujala Natália tým, že sa často, veľa a nahlas smiala. A ja som ešte natoľko nepoznala a pýtala som sa jej, že kde pracuje, keď sa takto smeje, že či ju teda odtiaľ nevyhodia. A Natália mi s vážnou tvárou povedala, že ona pracuje v Národnom onkologickom ústave na paliatívnom oddelení. Tak sme chvíľu tak, ako sa na seba vážne dívali, potom sme sa začali smiať obidve. Natália, ako to je s tvojou prácou, keď niekomu povieš, kde pracuješ? Chcú sa ľudia o tom rozprávať? Môžeš s nimi zdieľať, dajme tomu, svoje zážitky alebo proste rozprávať o svojej práci? Dá sa to? Tak väčšina ľudí to tak zostane presne zarazených, že aha, tak to je takéto, tam už sa teda len zomiera a to je také smutné a vieš, čo radšej o tom nerozprávaj. Takže že o tých smutných a o tom vlastne závere sa nikto veľmi nechce baviť. Mm. Keď tam už nie je nejaká perspektíva toho, že bude ako dobré, alebo že sa ľudia vyliečia. Takže skôr nie, ale potom zase to dáva taký druhý obraz, že keď sa teda aj s niekým rozprávam, že tak, že dávam tú smrť vlastne do toho popredia, že aby sa o tom vedelo, a už teda v rámci rodiny a kamarátov, tak to oni už tak všetci vedia. Tak, a sú za to vďační, lebo potom vždy sa, však každému sa v tej rodine alebo v blízkom okolí niečo udeje a stane a všetci sa vlastne stretneme s tou smrťou a zomieraním, tak potom áno, potom už sú takí vďačnejší, že som ju ozrejmila, alebo že sa o tom, ako tak na takej normálnej úrovni bavíme, tak jak o iných veciach, ja neviem, pri káve. Takže aj toto treba zaradiť, aj keď to vyzerá ako je taký strašiek hrozne, že to je také hrôzostrašné a ťaživé a proste a nie a hrozne smutné. Áno, je to smutná udalosť, ale je to proste neoddeliteľná súčasť toho nášho života. Ty si dokonca zastanca toho, aby človek ako povedal, alebo nejako teda špecifikoval, že dajme tomu, ako ano. Chce, aby vyzerali tie jeho posledné veci. Áno, tak aj moja sestra vie o tom veľa, najstaršia, ktorej stále hovorím, že tak, keďže už nemám rodičov, nemáme, tak je vždycky, tak teraz si ty na rade, tak už musíš si teda to povedať, že ako to bude. A kremačnú fotku. Treba mať nachystanú, aby sme tam boli teda pekní. No tak ono, že... Čiže podľa teba treba byť na to nachystaný. Ale tak nachystanie, treba sa o tom rozprávať, lebo vždy zostanú ľudia potom absolútne zaskočení. Ja viem, že počas toho života sa tomu taká tá pozornosť, lebo ten život tak plynie, ako deti fajn, práca, všetko toto riešime. Ale... to sa tak posúva, lebo však potom a neskôr a teraz akože aj tí rodičia, keď stárnú, alebo je niekto chorý, tak, ale tak ešte teraz nie a teda pre Boha nebudeme sa o smrti rozprávať teda, a neopýtame sa ako mami, alebo sa teda, že ako by si predstavovala treba z pohreb, alebo teda keď aj bude zomierať, či chcú byť doma, alebo tak. No. A pritom sú to dôležité témy, sú pre tých ľudí dôležité, ktorých sa týkajú? No sú, lebo akože... Veď väčšina ľudí, keď sa ako všeobecne, aj keď sú, ja neviem, dotazníky, aj všetko, tak vždy sa povie, každý ti povie, že chce zomrieť doma v kruhu svojich najbližších. Hej? No a ako vyzerá situácia tak, že 90% sa zomiera v zariadeniach, v nemocniciach a tak ďalej. Takže
Je tá smrť sa hrozne potlačila vlastne, a to je možno generácia 2, hej, kedy bolo bežné zomierať doma. No teraz povedz niekomu, že budem mať vystretého človeka doma v izbe, hej, 3 dní, 3 noci. No tak je to také, že a deti neberme a nech sa nepozerajú. Pritom tie deti sú skvelé, akože ohľadne smrti. Potom... Že deti to možno príjmajú oveľa prirodzenejšie. Jasné, jasné. Od nich sa treba akože strašne veľa učiť. Aj keď teda ja osobne, teda sama za seba, ja mám skúsenosti teda s dospelými, s deťmi, ani tak nie, ale tak zase ty chodíš do plamienka, takže vieš. Ale tak to, čo mám, takže viem, že deti... A hrozne ma to tak zaujíma, lebo tie deti to tak vedia ľahšie. Že tak by sme to možno mali my trošku... za tými... Dá tomu takú ľahkosť, by som trošku povedala. Nie tú strašnú ťažobu. Aj keď ako smutné to je, ale dá tam trošku nadhľadu a humoru. Je aj pre toho, koho sa to teda úplne dotýka a zomiera. Je to jednoduchšie a lepšie a pre nás samotných, potom tých pozostalých, je to ďaleko lepšie v tom prežívaní potom. Natália, ja sa možno vrátim trošku na začiatok, alebo nejakých 20 rokov dozadu. Ako si sa ty vôbec dostala k tejto práci? Lebo to nie je akože úplne bežné, že sestrička vyštuduje školu a povie si, no paráda, ja idem vôbec, na paliatívne tak oddelenie. Tak vôbec, akože, no tak vedela som ten klasický štandard, robila som na internom oddelení po škole. No a potom vlastne mi mamina ochorela na karcinom prsníka. Takže samozrejme klasický onkológia, liečba a toto všetko. S tým, že absolútne som, napriek tomu, že som teda bola sestrička, som bola v tom, že jak by som to povedala, že jasné, že ak sme tam s ňou chodili, čo povedia lekári a teda liečíme sa a vylieči sa, tak akože väčšina sme takto nastavení a dostáva liečbu a vôbec tam teda presne nepadlo toto, že možno niekedy, aj však nehovorím, že zajtra, ale že by teda prichádzalo aj toto do úvahy. S tým, že áno, ona to ochorenie nemala dobre už na začiatku, čiže tam to malo potom rýchly spád. S tým, že ja som medzi tým išla robiť na gynekologickú ambulanciu, aby som mala čas, že keď bude treba akože chodiť na tie vyšetrenia a všetko. A tam už začína napríklad, aj všetko je to vlastne o tej komunikácii, a napríklad tá komunikácia už len lekár, pacient a tak ďalej, príbuzný a tak, že nikto sa tak zatiaľ nevyjadroval, že by teda mohlo už, že aj paliatívna liečba, aj že teda ukončíme, lebo to teda nemá nejaký teda zmysel. Čiže ja som išla v tom móde, ktorý vidím na x tých príbuzných teraz, že hlavne keď sa to týka mami, ktorá má 48 rokov, hej, tak liečíme sa a vyliečíme sa. Hej? Čiže bojujeme. Bojujeme. Mm-hmm. Áno, veď to je v poriadku. A... No tak ja som ešte odišla hura akože na dovolenku do Španielska vtedy. No a tam prišla teda správa, že mama zomrela. Čiže ty si nečakala, že ona môže zomrieť. Je pritom mi to ten lekár, ktorého som vtedy robila, hovorí, že halo, ale akože ona, že kam ty ideš, že tá mamina ti zomiera, že ale nie. Absolútne popretie. Áno, lebo to ešte tak sa snažíš popreť, lebo však mama ti nemôže len teda, keď máš 20 zomrieť. A že proste nie. A ona chodíme tam, jej dávajú liečbu, bola v štúdiovej liečbe, všetko proste. No, len ja som odcestovala a vlastne sestra, keď bola, tak už až vtedy sa teda lebo ten stav sa akože potom rapidne začal, sa ho zhoršil. No a potom akože náhle na tie ona teda zomrela. No a mne teda volali do toho Španielska, tak ja som sa teda vrátila. No a... Takže mám tento zážitok, keď nie si vlastne pri tom, pri tej svojej mame, pri tom svojom blízkom, keď zomiera, keď popiera, že vôbec nie je nachystaná na to, že by sa to teda mohlo stať. No a tam už následne všetky idú tieto, že obvinuješ sa, teda že sestrička som, bože, nevedela som, mala som by... A teraz ideš tieto, nerozlúčila som sa všetky tieto veci. S tým sa potýkaš akože dosť dlho, takže to je také náročné. No a potom mne sa potom tým životom išlo, takže som zostala s tým otcom sama. Mo sestry boli akože už vydaté a mali svoje rodiny.
No ja som sa potom vydala, boli akože deti a už potom, keď mi deti odrástli, tak teda, že vrátim sa do práce a vtedy som už začala ja rozmýšľať, keďže už aj iné veci sa tam v rámci okolia, tak, že teda naspäť do zdravotníctva, ale pri tej mame mi to tak akože nejako prišlo, že venovať. A už teda som začala teda... Som vedela, že na tej klenovej paliatívne oddelenie, ktoré sa vlastne v 95. otvárala vlastne doktorka Kristinka Križanová, ktorá je vlastne zakladateľ. Áno, úžasná to žena, ktorá ma k tomu vlastne priviedla a vďaka nej teda a tým ostatným ľuďom viem veľa toho a som za to vďačná. Takže, a to som, neviem, zrazu som mala pocit, že týmto smerom, lebo presne je o tom strašne málo. Málo sa o tom teda rozpráva a venovať sa vlastne týmto, že väčšinou sa je tak ako na tom začiatku života alebo v tej víťaznej medicíne, v tom a na tom konci života málo kto tak nejako chce byť. Takže, a tam som ja mala pocit, že zrazu tam to som ja a tam... Že to je tvoje miesto, hej, vlastne. Keď ty si povedala víťazná medicína, to je taký zaujímavý pojem, ktorý títo lekári a zdravotníci, ktorí v tej paliatívnej medicíne pracujú, používajú často. Čo to je víťazná medicína? Tak tým, že vlastne ideme, nie, že vyliečíme, akože ideme s tým do toho, že musíme toho pacienta vyliečiť a vlastne, aby nám teda nezomrel hlavne, vieš. Teda. Aby nám nezomrel a u vás je to tak, že keď zomrie... Tak vlastne paliatíva je celá o tom, že už ten pacient prešiel tým svojim všetkým, ak sa bavíme teda o chronických chorobách a o onkologických a tak ďalej, čiže si prešiel všetkou tou liečbou a to ochorenie došlo do štádia, že nie je možnosť už toho vyliečenia. Hej? Čiže a tam už treba potom s tým prístupom na tú kvalitu života a na to, aby tým ľuďom bolo teda dobre, kým odídu, aby aj odišli dobre. A čo to je, aby im bolo dobre, aby odišli dobre? Ako vyzerajú možno tie dni na tom paliatívnom oddelení? Ja som teda niekoľkokrát bola som aj na Klenovej, ako v človek možno, že zvonka by sa možno, sú ľudia, že sa tam aj báli vstúpiť, ale to oddelenie nie, je veľmi priateľské a naozaj proste... To ja vždy tak poviem, že vôbec nie je aj teraz ten hospic, že vlastne to nie je, že my tam teraz chodíme akože celý deň pietne a proste takto, že vždy sú všetci prekvapení, keď poviem, že my sa tam smejeme a veľa sa smejeme. Tí pacienti to akože... strašne majú akože aj radi, hej, však ako človek vie odhadnúť, že kde je tá, samozrejme tá normálna miera, aj kto ako kedy je naladený. A strašne to pomáha aj tým pacientom, že majú ten takú spätnú väzbu. A oni strašne radi akože majú ten humor a ten čierny humor a tak ďalej, takže... Keď sa povie, alebo ľudia si predstavujú, že ono to bolí celé. Ako je to tak, že viete tým ľuďom napríklad s týmto pomôcť? No, paliatívna medicína je vlastne o tom, že tam sa vlastne už potom ide tým smerom do tej symptomatológie, aby tých ľudí neobťažovali vlastne áno, bolesti, či dušnosť, či vracanie, pridružené k všetkým tým chorobám, ktoré môžu byť. Hej. Čiže, ale ak treba, hej, lebo to nie je, že paliatívne, tak teraz už akože do 2 týždňov zomriem alebo niečo. Čiže chodia, alebo je aj prerušené, že na nejaký čas má paliatívnu liečbu a potom sa teda pacient odoperuje a ďalej pokračuje v normálnej klasickej onkologickej liečbe alebo akože na alebo iných týchto oddelení. Čiže nie je to úplne definitíva, hej, to už potom je hospic, akože to už sa bavíme o hospici. Že tam už potom, áno, tam už je vyslovene len akože starostlivosť o toto terminálne štádium. A na tom paliatívnom sa dá ešte akože veľa. Tam je aj paliatívna liečba, tam sa to ochorenie, ešte tam sa predlžuje ten život, ale hovorím, že s ohľadom na tú kvalitu, že aby tí pacienti mali z toho ten dobrý pocit. Ty čiže si mi dokonca hovorila, že niekoľko rokov dochádzajú ku vám ľudia. Pozdravujem Marianku. Moju obľúbu, áno. Niekoľko rokov, proste áno, bez liečby, bez všetkého, ale proste áno. Že chodia niekoľko rokov, alebo máme na parenterálnej výžive, čiže nemôžu prijímať výživu ústami a proste takto a sú vyživovaní cez žilu, takže aj to vedia byť s tým pacienti doma. Čiže tam tiež akože sa predlžuje
ten život a vedia byť ako dlhodobo s tým žiť. No. Stáva sa už teraz, alebo už sú na Slovensku aj mobilné hospice pre dospelých, mm-hmm. také, že vyslovene teda sa môže tým ľuďom splniť tá túžba zomrieť doma, že za nimi prídu? Áno, áno, sú, len ich bohužiaľ strašne máličko. Len viem, že teraz táto primárka Škripeková Andrejka rozbieha, ona aj vybavovala, myslím, cez ministerstvo zdravotníctva aj peniaze, aj všetko, že sa bude viac, no, lebo je toho málo. A práve vďaka tomu, že málo tých mobilných hospicov, ja tomu aj rozumiem, že tých ľudí menej zomiera doma, lebo tí lajci, ktorým teda ten blízky zostane doma, je tam vždy ten strašný strach. Uh-huh. Že majú pocit, že to nezvládnu, čož dá sa to zvládnuť, ale chápem tomu, že potrebujú niekomu zavolať, niekomu sa spýtať, lebo aj počas toho času zomierania to není rovnaký stav a potom teda ako zomrie ten pacient. Hej. Ale že tam sú výkyvy, zmeny a tak ďalej a potom sa zbytočne oni len zláknú niečoho, čo je prirodzené v rámci toho stavu. A už to nabalo, lebo už RZPčka sa volá a tak ďalej, že majú strach, že toto nezvládnu. Potom samozrejme tie mýty, že všetci sa zadusia, sa mi zadusí doma, takéto, no a čo my s ním budeme doma robiť a takéto. Takže toto je skvelé, že príde mobilný hospic, že tam je lekár, že tam je sestra, že vedia dať medikáciu, že im vedia zavolať, že oni si ich potom chodia pozerať, takže dá sa potom zomrieť aj doma. Natálii, vy sa tam o tých pacientov staráte, ale zároveň sa predpokladám aj s nimi rozprávate. Asi uh-huh. oni sú tam niektorí naozaj niekoľko týždňov, uh-huh. mesiacov aj v tom hospici. Asi nie so všetkými sa dá, ale s niektorými áno. Čo títo ľudia riešia? Oni napríklad už túto tému riešia? Riešia tú smrť? Riešia ten odchod? Tak určite. Je to také, že najprv vždy príde nejaké to také, že aha, že kde som, vlastne pochopenie, že prečo som tu, prečo už napríklad nechodím do nemocnice a tak. A neliečím sa, takže že tak postupne. No s každým je to individuálne. Niekto sa proste hrozne hnevá a nebude chcieť o tom rozprávať a niekto úplne tak fajn, že dá sa s nimi, že potrebuje ten čas, ale postupne to príjme. Príjme a vieme s ním o tom sa rozprávať. A tí ľudia sa chcú väčšinou o tom rozprávať. Keď nechcú, však to tak vieme odhadnúť, že teda nie, tak to rešpektujeme samozrejme, že vždy je to o tom samotnom človeku a pacientovi. Vždy to má byť o jeho prianí a o tom, čo chce on. A ako si to teda predstavuje, aby to bolo. Aby sa cítil ten človek dobre. Uh-huh, uh-huh. Chcú ľudia ešte, neviem, v tomto období napríklad si plniť nejaké túžby a dá sa to vôbec? Tak všetko sa dá. Keď sa chce. Jasné. Tak väčšinou je to potom spojené s tým sociálnym zázemím. Hej, že chceme vidieť toho, tamtoho. Možnosti. Ja vždy hovorím, že na tomto celom, ak človek vie, ak je teda chorý a zomiera a skončí tá liečba, že na tom je hrozne pozitívne to, že to tí ľudia vedia. Uh-huh. Čiže tam sa dá proste presne upratať si tie veci, nachystať, rozlúčiť sa, povedať si x veci, ktoré potom, hej, keď príde náhlas smrť, hej, že sa to, uh-huh. alebo niekto prijal to, tam je to obrovský šok pre všetkých, pre rodinu a tak, čo si myslím, že tiež časom všetci povedia, že je to akože ten spôsob toho mŕtia je možno, že fajn. Že zase odhľadnúť od toho, že keď sa chodím pozerať nejaký čas a vidím to zomieranie, že to nie je až také príjemné. Ale tam je tá možnosť tohto všetkého. No, takže dá sa povedať, že je to taký čas, z ktorého tí ľudia môžu vyťažiť niečo? Možno, že aj to okolie napríklad? Uh-huh. Že určite. Tak dáte to určite iný pohľad, si to zažila sama, iný pohľad na svet, na život. Niektorí dokonca hovoria, že to je taký magický čas, dá sa povedať. Určite. Akože veľkej lásky, naozaj takých mnohých vecí. Hej, a k tomu teda podľa teba prispieva aj to, že tí ľudia to vedia a môžu sa na to pripraviť.
Hej, oni to vedia. Ja si myslím, že oni to vedia. Každý vie, že znamená. Podľa mňa to moja mama to vedela proste, lebo určité veci urobila predtým. Aj keď sme sa presne, paradoxne, vôbec o tom nerozprávali. Hej? Čiže oni to tí ľudia cítia a vedia. A presne niekto sa o tom nechce rozprávať, čo tiež treba rešpektovať. A niekto, akože áno, že má potrebu. A je to jedno také jednoduchšie s tým prijatím určite. Aj to zomieranie samotné. Na tom paliatívnom oddelení, na tom Národnom onkologickom ústave, vieme, že tam napríklad návštevy boli neobmedzené, že tam dokonca pacienti fajčili. Áno. Niektorí. Aj teraz. Aj teraz fajčia. Áno, tak keď máš dlhoročného fajčiera, tak už teraz mu teraz povieš, že tak nebudete fajčiť, tiež ho to akože asi nespasí, že by ho nefajčil. A zoberieš mu niečo, na čo je naučený. Hej, takže tak ja vždycky no, tak už tú radosť poslednú v tom živote, alebo keď sa bavíme o jedle, nie? Vieš, tí príbuzní začnú a môže toto a môže hento a teraz máme tú tendenciu proste niečo nosiť a znášať a nie, no treba dať to, na čo máme chuť, na čo, čo nám dovolí samotný stav a všetko, takže s tou mierou a áno. Je, sú to také tie posledné, také radosti toho života a to si treba tak, si myslím, že dopriať a žiť. Dokonca, keď ľudia o tom vedia z dlhodobého hľadiska, sú ľudia, ktorí napríklad dokážu ešte, keď im nie je úplne zle, ísť napríklad na nejakú dovolenku. Že vycestovať, dajme tomu, aj s deťmi, možno, že keď sú takí tí starší ľudia, ale aj mladší. Mimochodom, čo sa týka mladých ľudí, ktorí majú deti, tam je to ako? Tam neprichádzajú také veci, že ešte som tu mal toho veľa, nechávam ich tu, kto sa o nich postará. Ako tam nehrajú takéto tak psychické faktory úlohu? Všetci si tým asi prechádzame, že keby som teda vedela, že mám o 2 týždne zeme, tak ma to tiež asi tak zaskočí, že máme ten pocit, že všetci máme ten pocit, že tu budeme dosť dlho, nie? Že tu budeme aj s tou rodinou, s tým budeme deti. Baviť raz. A ano. Tak raz, hej, že možno keď nezabudneš tej 80-ke, že by si sa mala o tom pobaviť. No, ale že takto tak prirodzene, však to tak človek odkladá aj všetko. Ale keď sa tie deti mal, áno, no tak potom väčšinou nastáva toto, že áno, že ich tu vlastne nechajú. No, tak tam je to také, že a čo bude, len ja vždy hovorím, že vždy ten život pôjde ďalej. Že aj keď ten tá smrť sa stane, hej, teraz to nepríde, že má niekto proste, že ale vedia, mám dve deti, hej, že teraz to nebude, že teda nezomrie, lebo mám dve malé deti, alebo tak, bohužiaľ, je to tak. Ale hovorím, vždy sa to potom, ako to vyzerá nevyriešiteľne, tak vždy sa ten život proste nejako vyrieši. Tak sa postará. Lebo na druhý deň musíme vstať, hej, a teda potom tak vždycky, že tak to zo dňa na deň, netreba potom mať teda veľké oči a plánovať, že čo bude o 5 rokov, alebo tak, ale tak zo dňa na deň pozvolna a vždy to tak nejak príde. Aj keď ja si myslím, že tie menšie deti to o mnoho lepšie prijímajú a tak skôr aj zabudnú asi na to celé, čož možno nie, možno z určitého hľadiska, akože nie je dobré, ale my, keď sme starší, my si toho s tým daným človekom veľa pamätáme. Čiže je ten smútok a to smútenie je také asi dlhšie, teda tým pádom dlhšie a je to také ťažšie. Lebo sa možno, že zostane ten pocit lásky v tých deťoch. No jasné, jasné, však to už je potom o tej rodine, že ako. Ale akože stáva sa to teraz, že mám taký pocit, že no ale veď teda mám deti, alebo som mladá, alebo tak. Bohužiaľ, stále je to tak, že nie je dané, že zomrieme všetci proste starí. Hej? Čiže zomierajú aj deti, aj mladí ľudia, aj strednom veku. Čiže tak toto je, bohužiaľ. A je, no, asi to tak asi aj zostane. Asi, že no. Budú naozaj proste odchádzať ľudia v, akomkoľvek, v akomkoľvek veku. Čo sa týka toho, že keď ty si mi raz povedala, že ty nemôžeš zomrieť s každým. Že pamätáš si tých ľudí, ako ti defilujú pred očami tie osudy? Nosíš si to domov? Lebo každý sú ľudia, čo ti asi povedia, že ako to môžeš robiť. Áno, to určite je, to áno. To je prvé, že nás teda obdivujú, že to, ako to teda môžeme robiť, alebo že to robíme. No áno, je to akože náročné, lebo tých príbehov je neskutočne veľa. Každý máme svoj príbeh, každý niečo máme, každý máme rodinné vzťahy, máme všetko. Výhodou tohto, by som povedala, je, že ja ich nepoznám, keď boli zdraví.
To je obrovská výhoda. Ja som s nimi neprežila, hej, zážitky a ten život nepoznala som, keď boli zdraví. Čiže ja som s nimi, až keď sú už chorí a keď sú teda veľmi chorí. A potom aj na ten koniec sa tak človek, lebo mi to príde, že to je toto už najlepšie, čo daný moment pre nich je. Hej, čiže... Takže to veľa ako robí, aj keď jasné, keď dlhodobo, že máme, hej, 2-3, ten vzťah sa tam vytvorí, hej, všetko. No, svojím spôsobom to nejako sa snažím, hej, musím mať nejakú psychohygienu, musím mať toto a treba to tam nechať, hej. Nebrať si to tak, že proste je to niečo strašné a ťaživé a proste nežiť tým, lebo to by ma ako preval, ale jasné, že by som vyhorela úplne, hej. Čo, a Natália, ako sa takíto ľudia, ako ty, ako dodržiavajú tú psychohygienu? Čo robíš teda, aby si ja... to nejako zvládla? Tak ja napríklad chodím akože cvičiť, čiže mám takého fajn trénera, ktorý, je to skôr fakt o tej psychohygiene u mňa, však ako áno. Zatiaľ, ale rezervy sú. Čiže áno, tam absolútne ja akože vypnem, úplne prehodím vlastne na niečo iné, že toto mi pomáha. Samozrejme, že rodina, okolie, známy, čiže úplne niečo iné, hej, a potom teda však záujmy, alebo ja neviem, no, že treba to filtrovať, aj vlastne to voľno, že treba si dať, že už keď toho je veľa, to tak človek začne cítiť, že to tak dolieha trošku a je to také, tak si treba urobiť akože voľno od toho, trochu života do toho svojho, áno, do toho trošku života si zase a toho dať vlastne do života a potom sa zase akože ide. Akože ja, neviem, no tiež som si akože prešla aj tým, že jak som vlastne odišla z paliatívneho oddelenia. Ty si dokonca odišla z paliatívneho oddelenia na úplne opačnú stranu. Áro, áno. Áno, išla si bojovať, išla si do víťaznej medicíny. Tak 2 mesiace, akože som obrovsky vďačná za tú možnosť, aj že som teda videla taj. Ale áno, tam mi to proste prišlo a docvaklo. Ja som napríklad myslela, že budem robiť úplne niečo iné, no zistila som, že halo, tak ako robiť nebudem nič iné. A je to fajn, že ja som si povedala, že áno, tak toto je to, čo chcem robiť. Na tom áre, kde zachraňovali tých ľudí, si to áno, no tak ma to zopam príliš tak ťahalo do tej paliatívy, to tam tak veľmi nemôžeš. No, tak áno, no tak tam, áno, tam vyťazíme, to je fajn všetko. A že áno, moje miesto je teda pri tom konci, pri tom zomieraní. A tak som tak spokojná. Tak som odešla do hospicu, kde je vyslovene teda akože už ten konečný vlastne to terminálne štádium a akože na konci života. Že sa staráme úplne na tom konci života. Ty si medzi tým mala v podstate ešte jeden zážitok, lebo tak ako si nebola vlastne pri smrti svojej mami, tak si bola pri smrti svojho otca. Tvoj otec zomrel doma. Áno. A je to skvelé. Je akože to, že im aj, viem tým pádom povedať a porovnať to, aké to je, keď niekto zomrie teda v nemocnici a nemôže byť niekto pri ňom a že ti len zavolajú proste domov, že teda toto sa stalo. A potom, keď máš toho príbuzného doma a ste všetci pri ňom, alebo keď je tá možnosť, vôbec tá možnosť byť, zdieľať ten čas pri tom zomieraní a pri tej smrti, áno, v tom smútení potom je to obrovský rozdiel. To znamená, že je to rozdiel pre tých pozostalých, či sú určite, s tým človekom, určite, alebo nie sú. Hej? A v čom? No, alebo sa presne, tam, jak tá mama, tak zrazu sa to tak zrútilo a tak nečakanie a proste presne, tam sú tie výčitky a že mohla som byť a mohla som toto a stále sa v tom tak človek vrácia, je to také, neviem, aspoň za mňa, ako hovorím, za mňa je to X, môže mať niekto iný, je to také viac traumatizujúce a mali sme viac za ňou chod. A potom tak sa rýpeš príliš v tom, že... A nechcem povedať, že teraz mne viac chýbala, alebo on menej. Neviem to tak úplne presne popísať, ale je to ďaleko lepšie. Pre veľa ľudí to aj povedia, že je to lepšie, že prišli, že stihli, že si povedali. Hej, čiže to rozlúčiť sa je dôležité. Hej, pre veľa. Aj keď áno, každý sme iný a to rozlúčenie môže byť pre každého trošku iné. Že áno, niekto povie, že my sme teda boli, my sme sa rozlúčili.
Lebo aj teraz, akože voláme napríklad aj v noci, hej, že, uh-huh. Že teda príbuzný u mamina, alebo niekto teda sa zhoršil, chcete prísť, alebo teda už aj keď sa stane toto, že zomrie, tak hovorím, je taká možnosť, môžete zase prísť a môžete sa rozlúčiť. A veľa ľudí povie, že nie, že oni už nechcú. Hej, že boli, videli, rozlúčili sa, povedali si a nechcú. Potom sú ľudia, ktorí áno, potrebujú to, prídu a majú to v tom, že to tak potrebujú byť s ním a ešte sa rozlúčiť aj si to tak uzavrieť. Mm-hmm, uzavrieť. Mm-hmm. Potom je také, že som ma niekedy povedala, že a mal by som? Ježe, ako poviete, je to úplne mm-hmm. na vás. Áno, lebo sú také tie protichodné veci, názory. Možno. Áno, mm-hmm. aj tá spoločnosť vlastne nás tak, sme tak nastavení a tlačení, že napríklad aj pri tej mame, ak to bol šok pre celú komplet rodinu, alebo jej rodičia ešte žili vtedy, mm-hmm. čiže to bolo také, že také prvé úmrtie v rodine, tak všetci sme boli a normálne som mala chvíľku, proste mám ten zážitok v sebe stále, že jak sme to vybavovali, ten pohreb a niečo sme sa bavili a sme sa smiali, na niečo smiali a normálne som sa pristihla pri tej myšlienke, že môžem sa ja smiať, prebaveň mi mama zomrela, hej. Čiže je to také, že a teraz a nesmieš rok, neviem čo, sa baviť, musíš chodiť v čiernom. Takže ak to niekto má a potrebuje, a jasné, ak nie, tak akože tak ako, robme tak, neviem, s takou... Takže poviem, že tí ľudia by mali odísť s láskou a nehou a mali by sme sa trošku, akože, neviem, tak s takou radosťou, trošku radosti do toho dať. Že nie je to až také ťaživé. No a pri tom otcovi to bolo predsa len aj sestry, vlastne sme boli spolu. A aj pre nich to bolo vlastne, že to videli, lebo zrazu pre nich bolo zvláštne vidieť, hej, že aj vlastne mŕtve telo. Niektorí sa boja vlastne toho mŕtvého tela, čo sa vôbec netreba báť. A aj pre nich to určite bolo. Aj mi teda vždy, teda mi to povedali, že to bolo také o mnoho lepšie. Ten pocit toho rozlúčenia. Aj toho smútenia, že neboli také... z toho. A pritom tiež nebol akože nejak veľmi starý otec. Mm-hmm. Len možno, že dáva to človeku alebo aspoň tebe, dáva to blízko smrti nejaký odkaz do tvojho života? Alebo možno, že do našich životov? Čo to je? Ja. A tak určite, lebo ja tiež si tak tiež mám, hej, ako žena a matka svojich tínedžerov, mám svoje dni, kedy mi není úplne najlepšie a všetko je zle a niekto ma nemá rád a tak. A niekedy, akože mám pocit tiež také, že všetko je zle. A tak potom sa viem, ako tak upratať, jak to hovorím, že halo, ale však ako nič ti není. Nič ti nechýba. Neležíš v tom hospici, takže čo už akože... Niekedy tak, že sa len tak pozastaviť, že fakt nemáme až tak strašne, ako je, však vždy bude niečo, vždy budeme niečo riešiť. Ale trošku sa tak pozastaviť a dať tomu, že není to tak nikdy tak strašne zlé alebo zložité, ako keď už možno fakt budeme ležať tam a teda už rozmýšľať nad tým, že už nič iné potom nebude len... Čiže je to možno aj o tom, že si všímaš pekné veci, že si užívaš pekné vzťahy. Oh, hej. Že si robíš áno. radosť. Áno, áno. Však tak to treba, hej. A nečakať, áno, hlavne prosím nečakať, že a potom, a keď budem v dôchodku. Stále sa potom o tom, si užijem. Áno, toto sa stále rozprvá, tedy sa niekedy tak zastavím, že nemôžem akože čakať, lebo fakt nevieme, akože všetci si tak, ako ja tak dúfam, že 80, 90, nie? Neviem, či moje deti, ale ako máme to tak. Ale ako áno, hej, môže byť... Nikto notujú nezná. Napríklad niektorí ľudia tam, že ako keby v úvodzovkách zmrhali ten život. Áno, to potom vždy mm-hmm. tak príde. Každý hľada väčšinou, že tak a prečo sa to stalo? To sú tie základné otázky prečo a sa tak vlastne hľadajú si tak v sebe, že čo tak urobili zlé. Áno, a potom, že už... Že je mohli to... žiť možno inak, intenzívnejšie, viac. Hej. Mm-hmm. Ale v... Čo tak ako nakoniec tomu človeku zostane? Lebo to je to, čo by malo byť asi to dôležité. Že čo je to, čo pretrvá? Ako? Vzťahy, láska, čo to je? Tak, čo je to dôležité? Tak Kristínka hovorí, že nič nie, Križanová, nič nie je horšie vlastne pri zomieraní, že ani bolesť, ako tá osamelosť.
Takže možno fakty, vzťahy. Nie, nemožno, no vzťahy, veď akože veď celý život je o vzťahoch, o láske, o týchto, že... A teraz nemyslím, že musím mať deti, hej, alebo teda toho manžela, ale že aj ten okruh, lebo veľa ľudí bolo akože takých, čo vlastne nemali, hej, deti, ale prišli predsa už z tej rodiny. Netierky, synovcovia, alebo potom je okruh tých známych, tých kamarátov, ktoré proste prídu a nemajú tak, len nebyť tak tú osamelosť, to všetci tak pociťujú. Preto sa všetci aj vlastne tlačíme domov, že nechceme byť ani v nemocnici, ani nikde, lebo chceme byť tam medzi tými svojimi blízkymi a všetci to hrozne to ocenia, že mať tú možnosť, aby tam proste pri nich boli. Natália, ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoje slova. Ďakujem za návštevu. Dúfam, že vás táto téma zaujala aj v tomto dovolenkovom čase, lebo ako Natália hovorí, ľudia umierajú aj v lete. A práve preto vám myslím si, že obidve želáme, aby ste si užívali život. To pekné, čo na ňom je, tie vzťahy a tú lásku a dajme tomu aj to leto. Pekný deň, Natália, ďakujem pekne. Ďakujem aj ja.